pri Banskej Bystrici budujú novú cementáreň. Najprv k nej projektovali 2,80-metrové komíny z tehá. No pracovníci teplotechny z Prahy navrhli miesto nich jeden 120-metrový z betónových prefabrikátov. Stavbári teplotechny pri stavbe komínov získali veľké skúsenosti. Na komín, ktorý bude najvyšší na Slovensku, by potrebovali vyše 1 000 000 tehál, ale novým spôsobom ho vystavia z 15 000 železobetónových dielcov. Takto ušetria 1 600 000 korún a podstatne skrátia čas výstavby.